roku pána 833 prišiel k Radbodovi pri Bina vyhnaný Mojmírom, kniežaťom Moravanov. Ten ho i hneď predstavil nášmu pánovi, kráľovi Ludovítovi, a na jeho rozkaz bol vyučený vo viere a pokrstený v kostole svätého Martina v meste zvanom Trejzma. Poďte ku mne všetci, ktorí ste unavení a obťažení bremenom, a ja vám dám odpočinutie. Vezmite moje jarmo na seba a učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom, a nájdete odpočinutie pre svoje duše, lebo moje jarmo je užitočné a moje bremeno je ľahké. Počuli ste slovo Pána. Náš Pán Ježiš Kristus prišiel na tento svet, aby nás spasil pre život večný. Svätým krstom sa stiera z človeka prvotný hriech. Svätým krstom sa človek zrieka diabla, a iba taký človek môže byť spasený. Ego te baptizo in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Ty, ktorý si nás až doteraz zaopatroval pokrmom, daj nám ho i dnes v hojnosti. Prinášam ti túto obeť. Daj nám šťastie a zbav nás nešťastia.
mocný Perún. Ty určuješ náš údel. Ó, stvoriteľ všetkých vecí, zraz hada, daj, aby sme všetci konali podľa zvykov našich dedov. Zasiahni bleskom každého, kto hanobí tvoje meno a tvoju veľkosť. Ó, svätí dedovia, príďte k nám večerať. Pozývam vás na hostinu. Poďme. Čo nespíš? Smrdíš dymom. A krvou. Nezačínaj zasa, som unavený. A nechce sa mi hádať. Koľko jahňat ste podrezali, aby sa uspokojili tí vaši krvilační bohovia? Sú to bohovia mojich ľudí. A ja som ich knieža. Skôr pohanský vázal. Dal som pre teba postaviť kostol proti vôli mojich veľmožov a žrecov. Pozval som do Nitry vašich kňazov. Ja ti nevnúcujem našu vieru. Aj keď patrilo by sa, aby aj nitrianská kňažná priniesla obetný dar. Tak čo ešte odo mňa chceš? Aby si konečne žil ako kresťan. Žijem podľa našich zvykov. A tak sa mi to páči. Áno. Veď vaše zvyky nepoznajú Božie prikázania. Najmä to šieste. Nezosmielíš. Si matkou môjho syna. To je tvoje jediné šťastie. Aj tvoje. Ide za tou svojou pohanskou sukou. Thank you.
Tak vyberaj, knieža, vyberaj! Ale tu čieru nechaj pre mňa! Si pokrstená? Neviem. Pred rokom boli u nás v osade kňazi. Sú to pohanky. Knieža. Ale pekné. Čo poviete, otče? Našou povinnosťou je postarať sa o spásu ich duší. Ráno, otče. Ráno budú vo vašich rukách. Ale my ich dovtedy naučíme desatoro. Poď! No poď! Nespráva sa ako kresťanské knieža. Strýko je na svojom území. Zapamätaj si, Rastislav, že krst je len prvým krokom k očiste duše. Sú duše, ktoré neočistí ani vodopád. Otče. Ak sa nič nepritrafí, do večera sme vnitre. Bohdaj si mal pravdu, kupec. Chodím touto cestou každý rok. Nitra je pre obchod dobrá. Pohán, kresťan alebo služobník proroka, všetko je. Toto bude moja smrť. Nenariekaj stále, mama. Ty mlč. Trmácam sa do Nitry len kvôli tebe. Inak by som z nášho dvorca ani pety nevytiahla. Neprosila som ťa. Ibn Zuhra, vítaj v Nitrave. Už sme si mysleli, že túto jar do Nitry ani neprídeš. No. Nechcelo sa ti za obchodmi? Dlhá zima, dlhá cesta. Avary vyťahli zo svojich hrinkov. Ale z vole Allahovej tu som. Zbranie, vezieš? Franský cisár zakázal. Na Dunaj žiadne zbranie. Odkedy si Byzantínec? Robí niečo z franského cisára. Môj pán knieža Pribina veľmi rád privíta na svojom dvore. Vdovu po vojvodovi Žilicovi. Aj jej dceru. A nechá nás 3 dni cestovať v spoločnosti kupcov. A ešte k tomu Mohamedánov. Bude nám cťou sprevádzať vás až do Nitry. Ha, ha, ha.
Nezvykneš chodiť za dňa. Nádher. Až z Byzancie. V noci mi nedal spať. Ponáhľa sa na svet. No, nežijete si tu zle? Áno, úroda bola toho roku dobrá. No, a k tomu bohatá bulharská korisť, čo? Frankovia sa k nám na výprave chovali horšie ako k sluhom. Vždy si mysleli, že sú čosi viac ako my. Ale čo narobíš? Musíme tancovať podľa franskej píšťalky. Ale nemuseli by sme sa nechať ponižovať. Zložili sme cisárovi vazalský sľub. Ja? Aj ty. Keby sme väčšmi držali spolu, Frankovia by nás konečne museli brať vážne. Cítiš sa byť silný? Naopak. Poď. Kým vládol cisár Karol, naši otcovia by sa ani len vo šepky neodvážili o čom si takom rozprávať. Ľudovit je iný, mekší. Keby vedel, že ty a ja sme spojenci, netrúfol by si. Mojmír, naše rody sú si blízke. To rozmýšľam o tom. Hej. Dal kniaza. Diabol komedianta. Pekný kúsok. Korisť z Bulharska. Korisť. Zdochynali sme v prvých radoch. Ale keď prišlo na delenie, Frankovia brali prví. Na nás zostali len omrlíky. Zvláštne reči o veľkom spojencovi, knieža. Boli pri tom. Vedia, o čom hovoria. Čím by ste boli bez nás? S Frankami rastú aj ostatné národy. Šírime medzi vami pravú vieru. A na čo by nám bola tá vaša viera? Čo je na nej dobré? Odjakživa prinášame obete našim bohom. A teraz, aby sme sa klaňali nejakým cudzím biskupom. Otvor Frankovi dvere a hneď sa ti do domu nasťahuje aj s celou rodinou. Nemienim počúvať takéto urážky. Od pohanov. Urážate hostia pri mojom stole.
Prepáčim, biskup, ale máme aj svojich bohov, a nie, že sa nám s nimi zle. Boh je len jeden. Prijmi pravú vieru, knieža. A tvoji nepriatelia padnú pred tebou na kolena. A tvoje potomstvo zmocnie ako veľká rieka. Takýto krst by som bral. Skrbenovi už nenalievate. Ty mrzok, jadr! Vo víne je pravda. Kto vykročí na cestu pravej viery, má pred sebou budúcnosť. Ja ti poviem, kde je pravda, biskup. Že sme tam skapínali za vašu vieru. Za veľkosť cudzieho cisára. Ďakujem za pohostenie. Knieža. Je až z Ríma. Posvetený samotným pápežom. Potešili ste ma. Ďakujem. Chýbali ste mi. Tie 4 roky... Povinnosti ma držali u môj míra. Ale teraz ma treba tu. V Nitre. Zdá sa, že brat Dominik vo svojej misii veľmi neúspel. Otec Dominik je svedomitý kňaz. Pravda. Ťažko obracať na vieru ľud, ktorého knieža odmieta dar krstu. Stratila som na ňu vplyv. Čo si sa mi donieslo do uší? Má oči len pre ňu. I tak si stále jeho žena. Nie z vlastnej vôle. Otče, už toto dlhšie nevydržím. Cítim za chrbtom úškrný slúžok. Ponižuje ma to, uráža. Odkážte môjmu bratovi, nech po mňa pošle. Buď trpezlivá. Tvoja obeť je službou Bohu. Vychovávaš kocela v našej viere. A on raz bude vládnuť v Nitre. Tá pohanka čaká jeho dieťa. A čo, ak to bude syn? Tu neplatí právo prvorodeného. To by sa neopovážil. Cisár mu to nedovolí. Cisár? Nepoznáte môjho muža. Robí si, čo chce. Vieme. Kniežatko sa rado hrá na veľkého vládcu. Ale ty vieš, čo je napísané. Kto sa povyšuje, bude ponížený. Modli sa, Liudgarda. A Boh ťa neopustí. Ani cisár. O to sa postarám. Cudzín, ty suka! Tebe by som aj tak nedala! Krst! Čo je? Neprekáža ti, že pohanka? Nepýtal som sa jej! Dojmir! Čo je? No tak! Dojmir! Prestaň! Zabijem ho! Zbláznil si sa! Kresťania! No tak! Ešte ženy nám budú obrábať! Ale babu, nezaujíma, či ti na krku visí kríž alebo amulet. Ale čo ti stojí v nohaviciach, ty? Len počkaj. Až ťa tým krížom rozsekajú. Správu odovzdáš do rúk vyslanca Gottfrieda. Ponáhľaj sa.
Na čo nás Pribina potrebuje? Nepotrebuje. Chce nás iba využiť. Proti Frankom? Ja? Má predsa za ženu sestru Margrofa. Radbot nepatrí k cisárovým obľúbencom. Ale myšlienka spojiť sa nie je zlá. Mohli by sme získať... Alebo o všetko prísť. Vidím mu až do žalúdka. Nitra vám už nestačí. Ja! Ej! Naposledy si písal, keď sa roztápal sneh. A teraz je leto. Brat Dominik. Veľa sa tu nedialo. Nevral. V tejto nepokojnej dobe. Dozvedám sa od iných, čo by som mal vedieť od teba. Neviem o všetkom. Ty? Spovedník kňažnej a učiteľ budúceho kniežaťa. Otec arcibiskup je vážne znepokojený. Boží dom vysvetil pred 4 rokmi, no duší, čo našli do neho cestu, ako si nepribúda. Božia obec sa rozrastá. Kostol býva plný... Žien! Koľký z Pribinových veľmožov prijali krst? Ani jeden. Naďalej prinášajú obety dreveným modlám. A to nás trápi. Veľmi trápi. Bohu je jedno, či k nemu nájde cestu duša ženy alebo bojovníka. Bohu možno. Ale nie cisárovi. Prišiel som do Nitry slúžiť Bohu. Isté. Ale čo je prospešné cisárovi, prospieva i Bohu. Usilujem sa. Ale 4 roky je prikrátky čas na to, aby sa dala vyvrátiť stará viera. Možno som prislabý na takúto ťažkú úlohu. Prišli ste ma odvolať z mojej misie? Prišiel som ti pomôcť, brat Dominik. Dokončiť naše spoločné dielo. Áno, to je ono. Dobre, chlapci, dobre, tak. Dobre. Výborne, chlapci. Ale v boji nemáš nikdy toľko času zamieriť. No poďme sústreť sa. Tvoje oko, šíp a cieľ musia byť jedno. Mysli iba na zásah. Nemôžem, keď na mňa zižajú babi. Želám ti pekný deň. A ja tebe. Krásny kôň. Aj môj otec jazdil na bielom koni. Bol to veľký bojovník. Nikdy necúval pred nikým. Aj na nepriateľské vali sa vždy vyšplhal prvý. Bol som s ním na 3 výpravách. Aj na tej poslednej. Viem. Chcela by som sa ti poďakovať. Za čo? Vraj si ho vysekal z obklúčenia. To áno. Ale mal toľko rán, že keď som ho priniesol do tábora, bol už mŕtvý. V tej bitke sme stratili dobrú polovicu chlapov. Smutné víťazstvo. Pre mňa sa vojny skončili. Presekli mi šľachy. Mám slabú ruku, nič v nej neudržím. Ani tetivu nedokážem poriadne natiahnuť. Môžem tak akurát chlapčiska učiť.
A keď knieža vyrazí na ďalšiu výpravu, zostanem doma. So ženami a starcami. Na smiech. A čo ty? V Nitre sa ti páči? Mhm. Je tu rušná. Nie ako na našom dvorci. Tam sa nič nedialo. Škoda, že sme neprišli skôr. Povráva sa, že si chceš na kniežacom dvore nájsť ženicha. Klebety. No, keď sa objaví taká krásavica ako si ty. Musím ísť. Matka sa bude hnevať. Neboj sa. V našom rode sú silné ženy. Vždy rodili zdravé deti. Napíš sa. Je to syn, knieža. Musíte ich pobiť. Všetkých. Nikto nesmie prežiť. Máme žiadnu istotu, že to urobili Pribinovi. A kto iný? Na hranici s Nitravou. Nemali by sme sa prenáhliť. Pribina má oslabené vojsko. Ak teraz zaútočíme... Čo povie franský vyslanec?
Nepochybujem, že také zverstvo mohli spáchať iba pribývali pohania. Teda? Iba Slaboch by váhal. Vojna s pribinom? Kto šíri kresťanstvo tak horlivo ako ty, koná vždy spravodlivo. Pribina je manželstvom spojený s Franskou ríšou. Tomu ešte nezaručuje beztrestnosť. Budem cisárovi odporúčať, aby ti poslal najlepšie franské zbrane. Dobre. Zhromaždím vojsko. Knieža. Neunáhli sa. Povraždili mojich ľudí. Na mojom území! Na čo máme ešte čakať? Počuli ste rozhodnutie kniežaťa. Vy dvaja, pôjdete do Nitry a predložíte Pribinovi moje požiadavky. Keď ich nepríjme, zaútočím. Som si istý, že nám Boh prisúdi víťazstvo. Rege nostras domine propitius voluntates, ut nec propis iniquitatibus implicetur, nec subdantur alienis kocel. Vôbec nemyslíš na to, čo píšeš. Počúvam, kocel, že sa ti do učenia veľmi nechce. No čo ty na to? Ty tiež nevieš čítať, asi kniežaťom. Som už pristarý na učenie. A potom, ak treba voľačo prečítať, máme tu kňaza. No pokračuj, pokračuj, nech vidím, čomu učíš môjho syna, možno sa aj na mňa voľačo nalepí. Prekladaj, koceľ. Na kráľovstvo naše, pane, milosťou svojou pohliadni. Dobre. A nevydaj, čo je naše cudzím. A nedovoľ, aby sme sa stali ľahkou korisťou nepriateľa skrze Krista, pána našeho, ktorý kráľuje s Otcom a s Duchom Svätým. Znaky. Sú nitrianske. Jasný dôkaz. Pribinovi ľudia začali vojnu. To sa mi nezdá. Nenechali by božstvo na bojisku. Večne ich obhajuješ. Nemá zmysel chodiť do Nitry. Nikoho neobhajuje. Ale nechce sa mi veriť, že by... Počkaj! Stoj! Nota!
No tak. Upokoj sa, no. Upokoj sa. Všetko bude v poriadku. No. Upokoj sa, upokoj sa. Bola si pri tom? Kto to urobil? Cudzí. Hm. Akí cudzí? Ako vyzerali? Vojaci, chceli v železe. Na koňoch. Kričali, ale som nerozumela. Nerozumela si im? Decko, je vydesená, kto vie, čo vlastne počula. Všetkých zabili. Otca, mamu, všetkých. Matka hovorí, že čoskoro odídeme z Nitry. Chce sa vrátiť za Moravu, k rodine. Vydať sa vraj môžem iba za kresťana a tu žiadneho nie. Ak budeš chcieť, dám sa pokrstiť. To nejde len tak. Ježiša Krista musíš veriť naozaj. Srdcom. Aha. A ty prečo v ňa veríš? Hlásal dobro. Keď sa opýtali, ktoré prikázanie je najdôležitejšie, odpovedal milovať svojho blížneho ako samého seba. Ale veď ja ťa milujem viac ako seba samého. To je iné. Nikdy som sa ničoho nebál, ani smrti. Ale pre tebou sa mi trasú kolena. Pre teba. Chcete poprieť, že je váš? To má byť dôkaz. Mohol ho podhodiť hocikto. Dokážte, že ste nevraždili. My? My nemáme čo dokazovať! My sa nenecháme urážať! To skôr ja môžem podozrievať vás. K vám smerujú z ríše vozy plné franských zbraní. Tajne. V tichosti. Proti komu ich Mojmír potrebuje? O tom nič neviem, kníže. Nech Mojmír prísahu potvrdí, že to nie je pravda. Kresťanský vládca a boží služobník neskladá prísahu pohanským psom. Ak ste vy boží sluhovia a my iba pohanskí psi, tak vás pokojne môžeme trhať zubami. Knieža, neprišli sme do Nitry vyvolávať spor. Ak sa zistí, že krivdy voči nám sa dopustili iní, zachováme mier. O to sa postarám. Rozumné slova, Kolotech. Poradíme sa, potom dostanete odpoveď. Dovtedy ste mojimi hostiami. Chodte. Poď. Čakám na to deň čo deň. Vidím ju. Ako sa nadúva. Píšna na toho svojho pangarda. A ja... Prosím Boha, aby niečo urobil. Aby potrestal tú jej píchu. Aby to dieťa zomrelo, také predsa mrú, aj pokrstené. Mlč! Je to hriech. Strašný hriech.
Málo som sa k nemu modlila, keď mu je prednejšia dáka pohanka. Nerúhaj sa. Odpusť, Bože. Musíš veriť v Božiu spravodlivosť, dcéra moja. Otče, čakám na ňu pokorne už 10 rokov. Cisár to uznáva. Vrátiš sa do ríše? Nie. Žiadala si ma o to. Ja odídem. A ona sa stane jeho ženou. Bude sa rozťahovať v mojich izbách. Váľať sa s ním v mojej posteli. Ja mám jej ustúpiť z cesty? Nie. Nikdy. Musíš odísť. Ty aj kocel. Čím skôr, tým lepšie. Tvoj brat vás čaká. Hrozí niečo pri Minovi? Oče, vy to viete? Nie. Bože. Nesmú ho zabiť. Na čo by bola cisárovi Pribinova smrť? Potrebuje Nitravu. Túto krajinu. Zanedbané pole uprostred Kristovej záhrady. Treba na ňom vytrhať všetku burinu. Porať. Presvedčím Pribinu, aby prijal krst. Cisár už čakal pridlho. Ale ak odídem, už nikdy sa sem nevrátim. A vnitre bude vládnuť ten, kto zostane. Drahomírin syn. Neboj sa. Cisár má s vami iné zámery. A Pribina? Aj on má v nich svoje miesto. Chyť si to, tak. Výborné, sila. Tak, a už je to je sila, čisko, tak. Sila, tak. A ja by som bol najradšej stále tu. Pri vás. Bojím sa. Nikto sa neodváži skrviť vlas na hlave. Ani ona nie. Nechcem ti pridávať starosti. Keď povieš, odídem, nebudem ti nič vyčítať. Vezmem chlapca a vrátim sa na Vlčinovec. Ak budeš chcieť, prídeš za nami. Neviem sám, čo bude. Potrebujeme čas. Aspoň 2-3 roky pokoja, aby sa nám zacelili rany. Aby dorástli bojovníci. Videla som vo sne hrob. Bojím sa, že niekoho stratím. Domine Jezu Christe per tuam sanctissimam agoniam et orationem, qua orasti pro nobis in monte Oliveti, quando factus est sudor tuus sicut gutte sanguinis decurrentis in terram. Obsecro te, ut multitudinem sudoris tui sanguinei, quem pretimoris angustia copiosissime pro nobis effudisti, offerre et ostendere digneris Deo Patri omnipotenti contra multitudinem omnium peccatorum huius famuli tuus. Et libera eum in hac hora mortis sue ab omnibus poenis et angustiis, quas pro peccatis suis setimet meruisse, quicum eodem Patre et Spiritus Sancto vivis et regnas Deus in saecula seculorum. Amen. Čo chceš? Vyrušoval si ma pri bohoslužbe. Nemohol som odolať. Si krásna ako Panna Mária.
Nerúhaj sa. Vždy som tvrdil, že to najvzácnejšie vnitre sú ženy. Odprevadím ťa. Ja ťa odprevadím na druhý svet, ako ťa to nezmizneš. Staraj sa o seba. Tak sprašuj, pohanský. Nie sme tu preto, aby sme sa pili kvôli ženským. Pusť ma, počuješ? Ľudmila, poď. Správaš sa ako hlupák. Kedy sme sa schádzali k tomuto ohňu, aby sme sa poradili. Dnes už nedokážeme jeden druhého ani v pokoji vypočuť. Nechceme vojnu. Kto potom zaseje? Pozbiera úrodu. Chceme obchodovať. Nie bojovať. Chceš Mojmíra poprosiť o odpustenie za to, čo sme nespravili? Ponížiť sa? Patríme s Mojmírom k jednému kmeňu. Ale nie k jednej viere. Nitra a Velehrad sú ako dva prsty. Iba spoločne dokážu napnúť tetivú luku. Sme silnejší než Mojmír. Prečo váhame? Pretože iba na to Frankovia čakajú. Že vykrvácame vo vzájomnej vojne. A je hlupák, kto to nevidí. Chcel by som vám aj ja niečo povedať. Bol čas, keď kmene Slovenov žili spolu. Mali sme jeden snem, jednu ríšu. Mocnú ríšu. Vtedy sme nepotrebovali nad sebou cudziu ochrannú ruku. Poradili sme si aj s Avarmi, aj s Frankami. Ubránili sme svoje územie. Bol to slávny čas. Prečo by to tak nemohlo byť znovu? Máš pravdu, Trebič. Nie vojna, ale spojenectvo. To bude naša odpoveď. Neviem, či sa Mojmír poteší tvojej správe. Prečo nie? Zdá sa, že spor medzi nami a Nitravou sa urovná. Ty im veríš. Pribina netúži po vojne, to skôr vy, Frankovia. By ste nás radi videli krvácať na boisku. Mlč! Hádom si nemyslíš, že veľkého cisára zaujímajú vaše malicherné spory. Pribinovi neverím ani slovo. Potrebuje získať čas. Jeho odpoveď je iná. Odnesieme posolstvo na Velehrad. Nech rozhodne Mojmír. Nič nechápe. Nitrava je bohatá. Zásoby železa. Tučný statok. A pekné ženy. Bol by to hriech nechať toto všetko v rukách pohanov. Božia vôľa je nevyspytateľná. Kadečo sa môže stať? Thank you.
Kedy chceš vyraziť? Na svítaní. V Nitre už nemáme čo robiť. Mojmír čaká na našu správu. Ten čaká na jediné. Aby si mohol zjať Nitru. Beztrestne, s franským požehnaním. Viem. Nitru už máme v hrsti. A ty to chceš prekaziť? Ja? Sú aj iní, ktorým sa hnusí slúžiť Frankom. A podrezáva nitrianské krky. A ty? Ty slúžiš komu? Si ako posadnutý. Vojna, vojna, vojna. Nič iné ťa nezaujíma. Nohu. Zaútočme prvý. Nemáme čo stratiť. Buď my, alebo Mojmír. Nie sme pripravení ťahnuť na Moravu. Sme silnejší než oni. Poč to možno, ale Mojmírovi muži majú franské zbranie. Bojíte sa? Keby mi nezáležalo na životoch mojich ľudí, poviem ti, choď a skapte všetci. Pripravíme sa na obranu. Ak ti ťaží dušu hriech, vyspovedám ťa. Navonok nosil kríž, ale pod šatami mal ukryté toto. A zabiť pohana nie je hriech. Boh rozhodol, že ty prinesieš správu Mojmírovi. Jecko cel. Takto z teba poriadný chlap nikdy nevyrastie. Ale nechaj ho, keď mu nechutí. Odídem aj s kocelom k bratovi. To mi oznamuješ, alebo sa spýtuješ na môj názor? Už som sa rozhodla. Poslala som Radvotovi list. No, možno by to bolo rozumné. V ríši budete v bezpečí a keď sa tu situácia utíši, tak... Do Nitry sa už nevrátim. Odchádzam od teba. Prečo? Ty sa pýtaš prečo? Pane Bože. Po 10 rokoch nášho manželstva sa ty pýtaš prečo. Bola som hlúpa, že som neodišla už dávno. Choď spať, kocel. Nedojedol som. Nemusíš, choď spať, som povedal. No tak, poďme, poďme. Bralček, choď. Choď. Pripúšťam. Nebol som vždy tým najlepším mužom. Pričasto si klačievala s kolenami pri sebe. Modlila som sa aj za teba. Nestal som o to. A modlitba k Bohu. Bola roky mojou jedinou oporou. Keď si odo mňa odchádzal za svojimi milenkami. A znášala som toto ponižovanie. Ale už nebudem. A ja mám svoju hrdosť.
Rozhodla si sa, nebudem ti brániť. Ale Kocelovo miesto je v Nitre. Je to môj syn. Tvoj syn? Ty vidíš svojho syna iba v sedle koňa. S krvavými rukami nad obetným ohňom. Nie. Nedám ti Kocela. Raz tu bude vládnuť. No to je jeho nárok. Ja sa postaram o jeho výchovu. Aká patrí kresťanskému kniežaťu. Aby raz mohol zasadnúť s ostatnými vládármi za stôl ako rovný medzi rovnými a nemusel sa hanbiť za to, že je iba... Barbar z lesov ako jeho otec. To si chcela povedať. Áno. Barbar z lesov. Tak o tebe hovorili. Pála som sa, keď si ma odviedol z bratových záhrad do tejto devočiny. Musela som si privyknúť. Ale... ty si bol pozorný a nežný. A ja som ťa milovala. Prosím ťa, poď s nami. Pokúsime sa zabudnúť na všetko, čo bolo. Krakneš si pred cisárom a vráti sa sem v čele jeho vojska ako... Ako zradca. Vždy ti boli prednejší ako my. Budeme na teba čakať. Ja. Aj tvoj syn. Pater noster, kviezinku alis, sanctificetur nomentum, adveniat regnum tum, fiat voluntas tua, sicud in coelo et in terra. Nechcel som ťa vyrušiť. To nič. Som rád, že si prišiel. Prvý raz po 4 rokoch. Nebol dôvod. Teraz už je? Neprišiel som sa pokloniť tvojmu Bohu. Nie je mojím Bohom. Je Bohom nás všetkých. Mojím Bohom je táto krajina. Pred ňou som ochotný padnúť na kolená. Ale len pred ňou. Pomodli sa za ňu. Možno dokáže viac než Perún. Pater noster, quies in coelis, sanctificetur, nomentum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in coelum et in terra, panem nostrum quotidianum, panem nostrum quotidianum da nobis hodie. Skurvy si, neho zabijem, zabijem, zabijem! Musíme ho zastaviť! Mojmír čaká iba na to. Chce nás vyláka z Nitry. Mám sa nečine prizerať, ako ten bastard vypaľuje moje osady. Prieni dvorce! Stiahnuť chvost ako zbytý pes! Pokúsme sa vyjednávať. A čo sme ovce? Je najvyšší čas niečo urobiť. Spamätajte sa! To bude náš koniec! Koniec Nitravy!
Pošlem poslov na hradiská, nech sa čím skôr zhromaždia všetci muži. Vojsko povedie krmčík. Živena Skrben so svojimi ľuďmi budú Mojmíra lákať k Nitre. Doprajeme mu pocit víťazstva. A keď už bude dostatočne hlboko na našom území, s Krmčínom ho napadneme od Devína. Než odtiahneš z Nitry, knieža, mal by si sa spýtať bohov. Dám vykonať veštbu. Nedalo sa tomu vyhnúť. Neboj sa, zaženieme Mojmíra za Moravu. Dúfam. Nanúsili mi túto vojnu. Myslel som, že môžem ísť vlastnou cestou. Byť sám sebou, nebyť s nikým. Chcel som mať pokoj od všetkých šarvátok, sporov. No. Keď si sám, tak ťa roztrhajú. Pozrite sa, kam nás doviedol. Môj mír plieni krajinu. Ľudia trpia. A Pribina chce ustupovať. Vyjednávať. Lákať ho. Čo hovoríš? Teraz? Už je rozhodnuté. To si mal povedať v sieni. Keby sa dalo s kniežaťom hovoriť. Na čo hovoriť? Treba konať. Chceš povedať, že by sme mali... Vyjednávať s Mojmírom. Za chrbtom kniežaťa. Prečo nie? Veď aj Pribina sa s ním chcel spojiť. Tak prečo by sme to nemohli urobiť my? Kým nás Mojmír potrebuje? Ide o krajinu, nie o nás. Čo sme Pribinovi dlžní? Nič. Zložili sme prísahu. A ako sa nám odmenil, čo? Si najlepší bojovník, Živen. A on postavil do čela vojska toho mrzáka. Kto bude mať najväčší podiel na vojnovej koristi? On. Krmčín. My budeme bojovať s Mojmírom. A on potom zlíže všetku smotanu. To on nás zradil. Obetoval nás. Keď knieža nekoná rozumne, máme právo. Máme povinnosť konať my. Veril som, že sa vojne vyhneme. S takou rukou predsa nemôžeš ísť bojovať. Povedz Pribinovi, že ostaneš tu. Nebude ťa nútiť. Vieš, že to neurobím. Ani kvôli mne. Prisahal som kniežaťu vernosť. Nemôžem prísahu porušiť. Všetci ste rovnakí. Ty, môj otec. Česť. To je to jediné, na čom vám záleží. Zajtra nám veštba povie, či budú v boji bohovia stáť pri nás. A keď nebudú? Nič sa nezmení. Táto vojna je z vôľa ľudí. Nie bohov. Budem na teba čakať. Možno sa nedočkáš. A ja viem dodržať prísahu. Milujem ťa. Chcem, aby si bol môj muž.
Kde si bola? Je noc. Bola si s ním? Tak hovor. Hovor. Bola si s tým pohanom? Áno, bola. Robíš mi hanbu pred ľuďmi. Som Krmčinová žena. Rozumieš? Jeho žena! Čuš! Odídeme odtiaľto. Za Moravu. Tam si nájdeš muža. Kresťana. Čo ťa bude hoden? Raz sa mi za to poďakuješ! Buď pozdravené, knieža, od tvojich pokorných služobníkov Ľutimíra a Skrbena. Už nelížete nohy pri Binovi. Sadnite si. Nie! Viera mi nedovoľuje sedieť pri jednom stole s pohanskými psami. Na kolená. Chcem prijať krst. Nie si u biskupa. To je jeho robota. Tak hovorte, prečo ste prišli? Alebo vás mám dať obesiť ako špehov? Chápeme tvoj hnev. Aj my sme boli pobúrení vraždou tvojho vyslanca. Chceme predísť ďalšiemu vraždeniu. Zbytočne. Krv musí byť splatená krvou. Nech zaplatia vinníci. Iba s tvojou pomocou môžeme nastoliť pokoj v našom kniežatstve. To sa dobre počúva. Čo povieš, synovec? Pokračuj, Nitravan. Cez moju državu môžeš prejsť bez boja až k Nitre. Správne, Skrben. Ako jeden boh na nebi, tak musí byť jeden vládca v krajine. Zdaňte. Prosíme ťa o spravodlivú vládu nad životmi tvojich nových poddaných. A o uznanie našich lenných majetkov. A udelím vám výsady. A ty mi za to donesieš Pribinovú hlavu. Choďte von. Musím si to rozmyslieť. Počul si? Nitra je moja. Ale Pribinov život patrí cisárovi. Ešte stále je švagrom franského margrófa. No a čo? Teda mu patrí jeho ochrana. Počúvaj, Godfrey, kto som podľa teba? Knieža alebo hlupák? Pravda, že... Knieža. No. A cisárov vazal. To je veľká výsada. Počuješ, synovec? Dobre si zapamätaj, aké veľké. Máme výsady. Musíme ísť. Jedno mi sľub. Keby sa mi niečo stalo,
nikdy sa nedozvie, či je syn. Ani ho neprivedieš naspäť do Nitry, aby si nárokoval na knižací stolec. On alebo ktokoľvek iný v jeho mene. Vlčinovský dvorec je ďaleko. Chcem, aby žil. Bohovia nech ťa ochraňujú, knieža. Tak si sa predsa prišiel pokloniť našim bohom, knieža. Chcem iba vedieť, či budú v boji stáť pri nás. Bude to aj ich boj. Čo chcete? Rušíte väžbu! Žiadnu už netreba. Bohovia rozhodli. Si našim zajatcom, Pribina. Zrádzate svoje knieža! Našim kniežaťom je môj mír. On rozhodne o tom, čo bude s Pribinom. A čo bude s tebou, Krmčin. O tom rozhodnem ja. Čo čakáte? Chyťte ich! Prestaňte! Bojte sa Perúnovo hnevu! Prestaňte, prikazujem vám! Toto je posvetná pôda! Tu nemáš právo! Perúnova moc sa skončila. Aj tvoja, starec. Tak ukáž, aký si bojovník.
Vojvoda. Takto sme sa nedohodli. Sú víťazi. Majú právo na korisť. Ale veď si slúbil. Ja? Komu? Ty! Aby si nezabudol, kto je tu teraz pán? Napaď. Krásavica. Nečakala si, že sa tak skoro vrátim do Nitry. Vítam vás vo svojom dome. Drž hubu, baba. Som zo vznešeného rodu. Kresťanka. Aj moja dcéra. Práve s ňou som sa prišiel porozprávať. A teba pritom nepotrebujem. Sme vaši priatelia. Čakali sme vás. Vypadne. Ani ma nepozdravíš. Si nemá. Veď ty prehovoríš. Budeš dokonca kričať. Krič! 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 Otče?
Vítaj medzi živými. Keď som ťa našiel v lese, už si takmer nedýchal. Bola to Božia prozreteľnosť. 3 dni si bojoval so smrťou. Rana sa zavrela. Ale stratil si priveľa krvi. Prečo si tu, keď zvíťazil váš Boh? Len Boh vie, kto vlastne zvíťazil. Odchádzam do ríše, do niektorého z kláštorov. Keď sa trochu zotavíš, pôjdeme spolu. Biskup povolal do Nitry nových kňazov. Horlivejší. Máme síce iba jedno zviera, ale do najbližšieho kláštora daj ako dôjdeme. Aj keď môj múl zrejme nie je dosť dôstojný pre knieža. Knieža? Knieža? Možno túto krajinu už nikdy neuvidím. Zrno musí umrieť, aby vyrástol klas. Potom kráľ prepožičal na žiadosť veľmožov Pribinovi ako beneficium časť dolnej Panónie okolo rieky nazývanej Sála. A on tu začal budovať mesto, zo všetkých strán zhromažďovať ľudí a veľmi sa v onej krajine zvelebovať.